Tak vás tu vítam, prajem pekné popoludnie neskore. Vítam vás na prednáške Vzdelávanie v exteriéri, ktoré nám predstaví takisto ako preferovanú metódu výuky vyštudovaná ochranárka prírody a krajiny, tiež lektorka ekovýchovných vzdelávacích programov pre deti, ktorá veľký dôraz kladie na pochopenie súvislostí a medziodborových vzťahov, aj aby deti same skúšali nachádzať tieto súvislosti a rôzne logické prepojenia a porozumenie samé. Mama troch detí a teraz konečne meno Barbora Kabinová z občianskeho združenia Domáce vzdelávanie na Slovensku, ktorá je od minulého roka aj jej predsedničkou. Takže ti odovzdávam slovo, Barborka. Ďakujem pekne. Takže dobrý deň ešte raz všetkým. Mojou témou je vzdelávanie v exteriéri a prečo som si vybrala túto tému, tak to vyplýva v podstate aj z rodinnej situácie a primárne od toho, že deti potrebujú pohyb. Predpokladám, že nikto ste ešte nevideli dieťa, ktoré sa od malička nechce hýbať, ktoré sa nechce naučiť sa pohybovať, ktoré nechce objavovať svet. Svet, ktorý je medzi štyrmi stenami pre dieťa, akokoľvek ho vyzdobíte, relatívne málo podnetný a vždy to dieťa potrebuje jednoducho sa ísť vybehať. Popri tom, ako to dieťa dostanete von, tak vždy ono niečo nájde, niečo objaví. Či to je mravec, chrobák, či to je nejaký kameň, čokoľvek. Ono je prirodzene zvedavé. A sklbiť vlastne výuku v exteriéri s tým obyčajným, úplne jednoduchou výchovou je vlastne tá najľahšia cesta, aká sa dá. Samozrejme, čím ideme do vyššieho ročníka, tým je to náročnejšie. Kde je šípka? Tak. Čo bude obsahom teda dnešnej prednášky? Takže najprv si povieme vo všeobecnosti, čo to je vzdelávanie v exteriéri, pretože každý si pod tým môže predstaviť niečo úplne iné. Spomenieme si, aké sú motivácie, spomenieme si názov, čo je to peripatetická škola. Samozrejme si povieme o výhodách a nevýhodách a potom si ukážeme, aké typy vzdelávania v exteriéri ja teda najčastejšie využívam a ukážeme si to na konkrétnych príkladoch. Takže, čo je vzdelávanie v exteriéri? Z pohľadu domáceho vzdelávania v exteriéri všetko, čo sa odohráva mimo bytu. To znamená, že to môže byť aj interiér inej inštitúcie. To znamená, že môže to byť aj návštevy rôznych vzdelávacích inštitúcií, umeleckých inštitúcií. To znamená, môžeme ísť do galérií, môžeme ísť do vedeckých parkov, planetárií, môžu to byť exkurzie do výrobných podnikov. Z nášho pohľadu to stále môže byť vzdelávanie v exteriéri. To jadrové vzdelávanie v exteriéri samozrejme je úplne vonku, teda pod holým nebom a môžu to byť rôzne výlety do prírody, môžu to byť kľudne organizované vzdelávacie podujatie, ktoré sa dejú na lúke, na deke a podobne. Medzi vzdelaním v exteriéri v rámci domáceho vzdelávania je veľmi dôležitá kategória bežného vybavovania nákupov, pošty a takého klasického manažmentu domácnosti, kedy sa deti vlastne učia, že to jedlo sa samé na ten stôl nedostane, že keď si niečo chceme urobiť napríklad na večeru, tak najprv musíme ísť do obchodu, musíme to jedlo spracovať. Takisto, že v rámci domáceho vzdelávania máme kopec tej administratívnej agendy, ktorá bola spomínaná aj v predošlých prednáškach, takže musíme ju vybaviť, pokiaľ sa chcú učiť doma. A tam vlastne oni naberajú také tie bežné sociálne zručnosti, ktoré častokrát sa v škole k ním nedostanú. To znamená, že je to komunikácia na verejnosti, komunikácia v obchode, na pošte, kľudne aj v banke, pretože tie deti sú neustále s nami ako rodičmi prítomné pri každom jednom dennom programe. No a samozrejme patrí tam cestovanie hromadnými alebo osobnými dopravnými prostriedkami, lebo to sú všetky tie stretnutia. A ty čo nesedíš v škole? A ty si koľka tak? A ty ešte chodíš do školy? Nechodíš do školy? To sú všetky tie všetečné panie, ktoré častokrát tie deti dostanú do rozpakov a tie deti sa na to učia reagovať. Prvých pár tých stretnutí môže byť komplikovanejších. Čím sú tie deti staršie, o to lepšie potom sa naučia reagovať a pomáha im to napríklad rozvíjať taký ten klasický bežný small talk, o ktorom sa dnes veľa hovorí. Takže môžeme ísť ďalej. Čo sú motivácie k výuke v exteriéri? Ako som povedala, deti potrebujú tráviť čas vonku. V zdravom tele zdravý duch, zdravie sa týka aj fyzického zdravia. Šport nám pomáha zlepšovať náladu, pretože to sú jednoduché základné fyziologické potreby a procesy, tvorba endorfínov na základe športovej aktivity. Prekrvenie nášho tela nám prekrvuje mozog, o mnoho ľahšie sa potom učíme. A potom samozrejme, okrem teda toho, že deti, aby sa zdravo vyvíjali, potrebujú ten pohyb, čo v podstate všetkým je jasné a potom ich posadíme do školy na 6, 7, 8 hodín a je to problém, pretože tie deti majú potom napríklad krehké kosti, lebo nie sú pevné, lebo nemajú toľko toho pohybu. A potom sú to veľké rozdiely medzi tým, ako dozrievajú chlapci a dievčatá. Pre mnohých je to možno taká okrajová súčasť, avšak pri tom domácom vzdelávaní je to
niečo, čo ako keby určuje samotný charakter toho vzdelávania. Už v predškolskej výchove deti dostanú, tu treba vyfarbiť obrázok, tu treba niečo spočítať a v rámci napríklad hodnotenia predškolskej výchovy, teda zrelosti do školy, deti dostanú nakresliť obrázok. Na tom obrázku má byť domček, ktorý má mať okna, má mať dvere, má tam byť postava, ktorá má 5 prstov, má mať vlasy, má mať uši. Keď poviete chlapcovi, aby vám nakreslil postavu, ktorá má na sebe kompletné oblečenie, tak na vás bude zaujímavo pozerať. Povie, že by vám nakreslil auto, ktoré bude mať aj blatníky, aj puklice, aj anténu, ale pre tých chalanov to naozaj není v tom bode kresliť postavy nejakým spôsobom zaujímavé. Takže poďme teraz postupne. Takže chlapci vyžadujú viac fyzické aktivity. To si všimne každý, v podstate aj učiteľ, aj rodič pri nástupe do prvej triedy najneskôr, kedy tí chalani sú proste divokí, v tej triede neobsedia, potrebujú sa stále niekde mrviť. Oproti tomu dievčatá o mnoho viac obsedia. Chalani preferujú viac bojové hry. Dievčatá majú radšej tie rodinné hry. Neznamená, že sa musia hrať na rodinu, ale napríklad sa starajú o nejaké zvieratko, starajú sa o niečo. Sú také relatívne kľudnejšie. Častokrát sa hovorí o chlapcoch, že sú hluchí, ale oni fyzicky majú menej sluchových receptorov ako dievčatá. To znamená, že na chlapcov treba hovoriť viac nahlas. Takže keď ja niekedy hučím, tak je to preto, mám 3 synov, pretože už som na to zvykla. Dievčatá oproti tomu viac reagujú na zvuky v pozadí. Je to v podstate opäť evolučné prispôsobenie, že my sa rozprávame a ja stále počúvam, či mi niekde neplače dieťa. Čiže evolučne naše tela sú už nejakým spôsobom vyzbrojené na niečo a my potom, keď chceme posadiť tie deti do jednej triedy, aby išli jedným systémom, pre tie decká to jednoducho je vždy nejakým spôsobom problém. Chlapci uprednostňujú o mnoho väčšiu skupinu detí na hranie, pretože už len keď chcú hrať nejaký futbal, hokej, už ich musí byť viac, kdežto dievčatá radšej zdieľajú so pár kamarátkami nejaké svoje preferencie. Chalani radi súťažia, dievčatá nemajú radi súťaženie. Samozrejme sú dievčatá, ktoré to majú radi a chalani, ktoré to nemajú radi, pretože deti sú ani jedno dieťa nerovnaké. Sú individuality, každý funguje inak, ale vo všeobecnosti chlapci o mnoho radšej súťažia. Chalani majú o mnoho rozvinutejšiu priestorovú orientáciu a geometriu. To sú všetky tie bojové hry s palicami. Už v podstate malí chlapci dokážu veľmi dobre ovládať palicu tak, aby že môžu šermovať a nezrania sa. Pretože vnímajú vzdialenosti o mnoho skôr, než sa to rozvíja u dievčat. To sa vlastne odráža aj pri orientácii, kde chalani na začiatku sa o mnoho ľahšie orientujú v priestoroch, pomocou vzdialenosti, pomocou istých špecifík, ktoré sa týkajú napríklad tých geometrických útvarov. Dievčatá si skôr všímajú estetické body. Odbočím pri pravom strome, pri tom škaredom dome alebo podobne. Kdežto chlapci si pamätajú na 3. križovatke doľava. Že pre nich tie orientačné body úplne inak fungujú. Čo je veľmi dôležitá vec, u chlapcov jemná motorika dozrieva asi o 1,5 roka neskôr ako u dievčat. Chlapci začínajú jemnú motoriku reálne riešiť približne v 5. roku života. To znamená, že vtedy ich začne zaujímať chytiť do ruky ceruzku, farbičku, kedy dievčatá vymaľúvajú bez vyčiarkávania domčeky a princezné. Potom v prvej triede sa to odráža vlastne na tom, že chlapci majú problém začať s tým písaným písmom, pretože ešte nemajú tú ruku vypracovanú. Ruka obsahuje veľmi veľké množstvo svalov, ktoré tí chlapci proste v tom veku ešte nemajú vycvičené oproti dievčatám. Samozrejme, opäť je to individuálne vo všeobecnosti, je to takto. To, čo sa hovorí častokrát, ženský multitasking oproti teda mužom, že sa orientujú na jednu konkrétnu vec, opäť je to vlastne evolučné už v minulosti prispôsobenie sa tomu, že žena teda udržiavala oheň, starala sa o deti, varila jedlo, udržiavala domácnosť, kdežto muž mal na starosti trebárs napríklad uloviť, ochrániť. Vždy to bola ako keby jedna vec. Nie je to o tom, že by sme chceli niekoho urážať, je to o tom, aby sme vlastne pochopili vnímanie, ako sa odlišujú medzi sebou dve pohlavia. Keď dievčatám zadáme 4 úlohy naraz, väčšinou si ich minimálne vedia dať do nejakej postupnosti, idú po poradí. Chlapcom, keď sú malí, častokrát treba povedať, najprv toto urobí, potom povieme druhú vec, urobí a potom urobíme tretiu vec. Ak im dáme zoznam, oni sú väčšinou stratení. Nie je to preto, že by sa nesústredili, je to preto, pretože ich hemisféry sú inak poprepájané ako hemisféry vlastne u dievčat. Keď si predstavíte tieto dve skupiny, že v jednom a konkrétnom veku, v tom istom, ich dáme do jednej triedy, kde majú v tom istom poradí robiť tie isté veci, my vlastne už od začiatku im zakladáme na nejaký problém.
Väčšina detí, ktoré sa dostanú do individuálneho vzdelávania, nie preto, že by to bola vôľa rodičov, ale napríklad aj v rámci toho núteného homeschoolingu, respektíve rodičia neskôr časom prídu na to, že je problém, tak väčšinou sú to práve chlapci. Lebo v tej triede nevedia vydržať to tempo, ktoré je nastavené dievčatami. Školský systém tvoria ženy, učebnice píšu najčastejšie ženy a celý vlastne študijný systém je nastavený pre dievčatá. Ja ako žena škola ma síce nie až tak naplňala, ale mňa bavil vyplňať si pracovné listy. Mne sa páčilo mať to všetko pekne uhľadne. Nemala som nikdy problém so známkami a podobne. Ja som vedela proste obsedieť hodiny nad tou knižkou. Chalani sa síce vedia perfektne naučiť, ale ich to nebaví sedieť toľko na tom zadku. Oni sa potrebujú pohnúť. Všetkým veľmi odporúčam budúcim pedagógom, aby si prečítali aspoň jednu knižku, ktorá sa týka výchovy chlapcov, aby pochopili, že keď majú triedu zloženú z dievčat a chlapcov, že proste jednoliatá výuka tú skupinu nikdy neudrží v tom istom nasadení. Jednoducho to nie je prirodzené tým deťom. Čím sme samozrejme starší, my sa vieme prispôsobať, ale pri tých malých deťoch to robí veľké rozdiely. Čo som sa dozvedela pri tvorbe tejto prezentácie, že v podstate spôsob mojej výuky, to znamená, že ideme a za pochodu si niečo vysvetľujeme a niečo sa učíme, reagujeme na potreby. V podstate existuje už v minulosti tzv. Peripatetická škola, ktorú nie že vymyslel, ale založil Aristoteles, ktorý to vytvoril v dôsledku toho, že on ako neatenčan si nemohol kúpiť budovu a tým pádom nemohol si založiť fyzicky statickú školu. To znamená, že on mal žiakov, ale mohol sa s nimi len prechádzať po meste, lebo nemohol vlastniť nejaké pozemky. Jeho výuka spočívala teda v tom, že sa prechádzal so svojimi študentami a popri tom diskutovali. Uvažovali nad rôznymi vecami, neustále si odpovedali, reagovali si priamo na podnety, ktoré dostávali. Tí žiaci pritom mohli okrem kladenia otázok si utvrdzovať to svoje učivo tým, že sa mohli kľudne pýtať viacerí za sebou to isté. A tým, že sa pritom prechádzali, udržovali si telo prekrvené. Tak ako niektorí po obede máme takú únavu, že sa nám už nechce, nás vypína, tým, že sme v pohybe, tak to telo neustále vie fungovať. Najväčšou výhodou je to, že vlastne peripatetická škola dokáže najlepšie reflektovať prírodné vedy, pretože to, čo je vonku, je všetko, čo sa týka prírodných vied. S matematikou je to horšie, lebo tam si potrebujete väčšinou niečo písať. Slovenčina je takisto nie úplne reálna, pretože opäť potrebujete písať. Vieme sa ale baviť v slovenčine napríklad z pohľadu slohových prác, ktoré nemusia byť písané. Môžu byť kľudne hovorené, pretože hovorené slovo má v podstate rovnakú váhu, ako keby sme ho potrebovali napísať. To znamená, že vieme analyzovať texty, o ktorých sme už počuli, alebo ktoré sme si už niekedy čítali, ale najľahšie sa teda riešia prírodné vedy. To znamená, prírodoveda, vlastiveda je úplný ideál, keď vlastne my sa učíme zajazdiť to, čo vidíme naokolo. Zároveň prechádzanie sa po vonku podporuje inšpiratívne myslenie, lebo vždy si vieme niečo ďalšie navyše všimnúť. Ohľadne peripatetickej formy výuky sa uskutočnila aj jedna štúdia v roku 2001, ktorá bola uverejnená v lekárskom časopise a tá skonštatovala, že táto forma výuky, to znamená, keď deti nesedia na mieste, ale pritom môžu pochodovať, týkala sa to výuky na vysokej škole dokonca, na lekárskej fakulte, pomáha lepšiemu prijatiu učiva práve vďaka tej diskusii a možnosti neustále komunikovať s tým učiteľom. Na školách totiž to najčastejšie funguje frontálna výuka. Stojí učiteľ, prednáša, deti si buď zapisujú, alebo vyvoláva po jednom. Výhoda tejto školy je to, že vlastne neustále sme v interakcii s tým učiteľom a pomáha to angažovať celú skupinu tých učiacich sa študentov, detí a podobne. Preto vlastne aj na vysokých školách najväčší úspech alebo najväčší vplyv na študentov majú tie terénne práce alebo prax, pretože tam dochádza práve k tej interakcii, kde ten žiak a študent môže efektívne rozvíjať svoje vedomosti. Aké sú výhody vzdelávania v exteriéri? V prvom rade je to medzipredmetové vnímanie. To znamená, neučíme sa teraz iba slovenčinu alebo teraz iba vlastivedu, ale učíme sa všetky predmety pokope a neoddelujeme ich navzájom od seba. Pretože vonku okolo nás sú všetky veci v podstate poprepájané a nedávalo by zmysel, aby sme ich oddeľovali, keď spolu súvisia. Tým dochádza ku komplexnému vnímaniu problematiky, pretože my stále vieme klásť tie otázky, ktoré nútia tie deti zamyslieť sa nad tým, o čom sa práve rozpráva. A tým ich nútime premýšľať, čo s čím ešte ďalej súvisí. Výhody vzdelávania sú veľká flexibilita. Vieme sa rozhodnúť podľa toho, či prší, alebo či sme sa zle vyspali, ideme alebo neideme a kam ideme. Tým vlastne sa vyučujeme k flexibilite aj tie deti, aby vedeli reagovať
na meniace sa situácie, ktoré sa okolo nich dejú. Medzi veľké výhody tohto vzdelávania patrí praktické vnímanie reálnych povinností v živote. To sa týka napríklad toho, že dnes si proste musíme obehať úrady, ideme na poštu a áno, možno vás to nebaví, ale to sú veci, ktoré súvisia s bežným životom a treba si zvyknúť, že ich treba vykonať, pretože bez nich by sme nemohli normálne fungovať. Deti zažívajú skutočné sociálne interakcie. Možno by niektorí namietali, že v škole je predsa nejakých 20 až 30 detí a počas prestávky interagujú. Lenže to sú interakcie relatívne umelé, pretože máme rovnako veké deti, ktoré zažívajú tú istú situáciu a v podstate bavia sa o stále ako keby tom istom. Oproti tomu v domácom vzdelávaní jednak fungujeme rodinným charakterom. To znamená, že idem ja a moje 3 deti, ktoré teda nie sú trojčaté, ale každý má iný vek. Stretneme sa s inými ľuďmi, ktorí sú vonku, ktorí prichádzajú z iného prostredia. Rozpráva sa s nimi predávačka, rozpráva sa s nimi pani na pošte, rozpráva sa s nimi teda nejaká pani v trolejbuse alebo v autobuse. Dochádza k interakcii s mnohými ľuďmi, ktorí každý prináša niečo, svoj iný pohľad a oni vlastne reagujú na to, čo stretnú priamo v živote. Veľkou výhodou je tzv. Rodinná výchova. To znamená, že chalani sa napríklad učia, že sú navzájom svoji kamaráti. Veľakrát sa stáva, že deti, ktoré sú celý deň v škole, prípadne súrodníci v škôlke alebo v inej triede, sa večer stretnú a viac menej sa len bijú, nevedia spolu komunikovať, pretože vlastne nemajú sa kedy naučiť spolu komunikovať. Tým, že chalani sú non-stop spolu, tak potrebujú sa naučiť, ako fungovať, keď sú napríklad majú nejakú frustráciu a podobne. Jasné, že sa pobijú, lebo však všetky deti sa občas pobijú, ale učia sa tie konflikty riešiť a učia sa im predchádzať. Zároveň sa učia starať sa sami o seba navzájom. To znamená, že starší pomáhajú mladšiemu a mladší sa učí vypýtať si tú pomoc od toho staršieho. Tým, že tí starší vidia alebo učia sa vnímať, čo menšie deti potrebujú, majú v podstate praktickú výchovu k tomu, aké to bude v budúcnosti, keď sa stanú rodičmi. Pretože vidia, že to malé napríklad bábätko má nejaké špecifické potreby, ktoré sa dostávajú v istom bode na prioritu a ostatné deti musia počkať. Potom sú nejaké tie veci okolo manažmentu tých menších detí. Potom sa tí menší učia, že teraz vydrž, starší sa učí. Učia sa nachádzať si svoj vlastný priestor v rámci tej rodiny. Výhodou je zážitkové vzdelávanie. To znamená, keď sa učíme o Štefánikovi, môžeme ísť na mohylu. Deti to môžu vidieť, môžu úplne inak vnímať, ako keď to majú len v učebnici. Keď sa učíme o nejakých fyzikálnych procesoch, môžeme ísť do nejakého vedeckého centra, kde si ich vedia vyskúšať a zároveň si vedia vyskúšať kopec iných vecí. Učia sa prostredníctvom zážitkov a ako náhle vlastne vytvoríme podnety, ktoré sú širokospektrálnejšie ako len to, že niekto mi niečo povie alebo niečo si prečítam. O mnoho lepšie sa nám to zapamätá potom do pamäte. Výhodou vzdelávania v exteriéri takisto budovanie vzťahu k miestu, bydliska, mestu a krajine, pretože tým, že vzdelávanie v exteriéri sa teda deje vonku, decká sa učia, že toto je naše mesto, toto je napríklad jeho história, tu sa niečo udialo, to znamená, že spájame to hneď vlastivedu s dejepisom. Učia sa starať o to svoje mesto, to znamená bežná environmentálna výchova, nezahádzajú sa odpadky, neznečistujeme životné prostredie, pripájame do toho hneď teda ďalší predmet. Tým, že cestujeme po krajine, deti vnímajú tú krajinu, v ktorej žijú a registrujú o mnoho inak, ako keď sa teda opäť učia len v učebnici a učia sa oddelenie dejepis, ktorý je úplne inak zoradený, vlastivedu, ktorá je úplne inak zoradená a vlastne nevedia to potom pripojiť k sebe. A najlepšou výhodou vzdelávania v exteriéri je to, že kedykoľvek si vieme dať prestávku, kedykoľvek deti môžu vypustiť paru, nechať si úplne voľný priebeh svojim emóciám, vyzúriť sa, vybúriť sa, koľko potrebujú, čím vlastne dbáme o ich emočné a fyzické a duševné zdravie. Vzdelávanie v exteriéri má samozrejme aj svoje nevýhody. Tou najväčšou z pohľadu rodičov je tá potreba neustáleho plánovania vopred. To znamená, kam zajtra pôjdem, čo musím zabaliť, koľko jedla, koľko pitia, o čom prípadne sa budeme baviť, keď to má byť teda nejaká tematická prednáška. Potom zase naspäť to vybaľovanie tých vecí a chystanie sa na ďalší deň. Pokiaľ teda máme také tie, že každodenné výlety, ako to medzi tým zladiť napríklad so starostlivosťou o domácnosť, ako riešiť, strava je väčšinou tá najväčšia ten kritický bod, či to balíme do termosiek, či dostanú suchú stravu a večer budú mať varenú stravu. Časovo je to z tohto pohľadu veľmi náročné.
A potom je tam samozrejme zladenie vekovo, záujmovo a výkonovo pestrej skupiny detí. Už len moji traja chalani, každý je úplne iný. Posledný, najmladší, keď vidí kopec, tak už sa tvári, že pred ním je Mount Everest a má problém vykročiť. Stredný by najradšej behal a najstarší by sa najradšej rozprával. A zladiť 3 deti, ktoré sú úplne každé iné, je problém. A nehovoriac o tom, teda, keď robíme nejaké organizované väčšie prednášky, tak je to potreba to prispôsobať. Vlastne človek musí neustále pracovať s tým, že máme v skupine detí od 5 rokov do 12 a treba rozprávať tak, aby vlastne každý si z toho vedel niečo zobrať. Je tam tá potreba absolútnej tej flexibility. To znamená, že ak sa nám zmení počasie, treba to tomu prispôsobiť. Zmenená lokalita môže napríklad vplývať aj na deti. Hlavne keď sú napríklad Aspergery a vedia, že teda toto bolo na pláne a zmeniť to môže byť pre nich niekedy neprekonateľný problém. Opäť je to náročnosť na psychiku toho rodiča, keď to musí nejakým spôsobom ustáť. Ale dneska tam ideme, alebo teda neideme, pretože bohužiaľ prší a skúsime to nejak inak vymyslieť. Do toho samozrejme vstupuje únava detí. Ten program, napríklad v našej rodine máme 3 dni v týždni, kedy chodíme von a 2 sme doma, ale nie je to, že 3 plus 2, ale je to, že buď na striedačku, alebo sú 2 a strieda sa s jedným. Pretože tie deti sú potom z toho fyzicky aj vyčerpané. Prípadne, napríklad teda v prípade toho Aspergera, môjho najstaršieho, tak je tam proste veľa podnetov, kedy on potrebuje vypnúť hlavu a byť v tom tichu a vtedy vlastne prispôsobujeme ten program ďalej. Jednou z najväčších výhod z pohľadu manažmentu je fyzicky a časovo náročné zladiť vzdelávanie v extérii so štátnym vzdelávacím programom. Pretože my, keď ideme von, riešime to, čo je okolo nás, prípadne to, čo je aktuálne pre tému tých detí, prípadne riešime v rámci toho rodinného charakteru niečo konkrétne a potrebujeme to napasovať na ten štátny vzdelávací program. Prípadne teda niečo sme nedobrali a musíme sa ešte špeciálne venovať tomu. Alebo sme niečo prebrali hĺbšie a škola to tak nepotrebuje, ale ich to zaujíma, chcú ísť do hĺbky. Lenže potom ako keby sme nestíhali niektoré ďalšie veci, že keby bola tá absolútna voľnosť v tom vzdelávacom programe, pre domškolákov by to bolo veľký posun vpred. Avšak teda chápeme, že to není v súčasnosti reálne, ale je to teda komplikácia pre tých, ktorí vzdelávajú v exteriéri, pretože keď ste veľa vonku, tak máte mnoho menej času vypracovávať nejaké pracovné listy, prípadne niečo, čo by škola mohla vyžadovať. Z môjho pohľadu existujú 2 základné formy vzdelávania v exteriéri a jedno je teda absolútny freestyle. To znamená, že ideme kam potrebujeme a popri tom niečo riešime. Prípadne ideme len von alebo len na ihrisko, že nie je hlavným cieľom samotné vzdelávanie, ale popri tom reagujeme na okamžitú situáciu, ktorá nastane. Napríklad na križovatke niekto prejde na červenú a v tom momente môžeme rozvíjať debatu o dopravných predpisoch, môžeme rozoberať tému o záchranných zložkách, ako reagovať v prípade, že sa niečo stane a podobne. Taká ufruflaná pani za okienkom je ideálny príklad, pretože na prvej strane často človek zareaguje, že Ježiš Mária niečo, ale môžeme sa o tom baviť. A čo keď je ufruflaná, pretože má zlý deň, že sa nevyspala, že niečo sa stalo a môžeme ísť do hĺbky a s tými deťmi rozvíjame diskusiu, napríklad až potom prídeme k tomu, že a prečo napríklad ty dnes nemáš dobrú náladu? Toto všetko je vlastne súčasťou vzdelávania, pretože učíme deti vnímať empaticky potreby iných ľudí, vnímať svoje vlastné potreby a chápať, že nie každý je podráždený len preto, že chce niekomu ublížiť, ale že proste za tým môže byť niečo hlbšie. Je to vlastne aj sociálna výchova, ktorá napríklad častokrát v škole nie je. Keď príde pani učiteľka, ktorá mala zlý deň, no tak tí žiaci dostanú nejakú možno horšiu písomku, čo sme podľa mňa skoro všetci už v minulosti určite zažili, ale pri tom domácom vzdelávaní sa snažíme tie deti upriamiť na to, že za tým môže byť niečo viac a že vlastne ten človek možno reagoval napríklad preto, lebo nevie inak reagovať. Napríklad to môže byť tiež nejaký Asperger. Môže mať tiež nejakú komunikačnú bariéru, že nevie vyjadriť svoje myšlienky, svoje pocity. A vlastne takýmto spôsobom tie deti učíme vnímať svet okolo seba. Na spodnom obrázku sú moji traja chalani, ktorí teda v rámci domáceho vzdelávania pomáhajú pri prezúvaní auta, čo je vlastne súčasťou technickej praktickej výuky, teda, že máme auto, ktorým sa rozvážame. A keď sa chcete rozvážať v aute, tak sa musíme občas zastaviť v servise, treba pomôcť s tými kolesami, samozrejme je to dobrá zábava pre nich. A v tom servise je to pre nich zase dobré, že vlastne vidia to. Vždy chodia všetci so mnou, to znamená, že vidia, ako sa tie auta prezúvajú. Majú k tomu milión otázok. Možno ich neviem ja zodpovedať, ale sú tam tí technici, ktorí mi radi zodpovedajú. To znamená, že opäť je to zážitkové vyučovanie a zrazu sa naučia o nejakých pneumatických kladivách, o ktorých proste by sa mali krpci učili možno na strednej škole. Výuka s prípravou je druhá kategória, je keď vlastne ja pripravím dopredu tému.
Stretneme sa najčastejšie teda s nejakou partiou našich kamarátov. Stretávame sa najčastejšie na luke, na deke. Pripravím pracovné listy, pripravím pomôcky, pripravím celú tému a potom vlastne vediem hodinu nejakú tú prednášku, ktorú ale najčastejšie vediem tým, že sa tých detí pýtam. To znamená, že začnem tým, že či vedia tému. To je prvé, že ich upútať pozornosť, či vedia, o čom sa ideme rozprávať a začnem sa pýtať, či vedia, čo to vôbec znamená. Začneme sa baviť a väčšinou so sebou nosím kopec pomôcok. Aj do prírody nosím kamene. Keď máme výuku s prípravou, tak bežne nosím zo sebou kilo všetkého možného. Áno, je to fyzicky niekedy náročné, ale vlastne využívam tie pomocky na to, aby si decká všímali, čo majú. Viete, že deti sa najľahšie učia tým, keď niečo môžu chytiť. Ideálne, keď s tým môžu búchať a podobne. Vnímajú tvar, vnímajú pevnosť, vnímajú štruktúru, vnímajú váhu. Môžeme sa dostať ku fyzike. Tuto máme zvrásnený kameň. Môžem ukázať, že máme takýto. Potom ukážem druhý. Či si napríklad myslia, že aj toto je vrásne. Môžem im kľudne oznámiť, že obidve sú vlny, mohlo by to byť kľudne to isté, lenže toto je skamenelé drevo a toto máme zvrásnenú horninu. Môžeme sa baviť o váhe. Donesiem hematit, ktorý patrí medzi jedny z najťažších hornín a samozrejme v prvovke medzi, neviem, či to je prvý alebo druhý ročník, sú predmety, ktoré plávajú a neplávajú. Kameň každé dieťa označí, že nepláva, potom vyťahnem pemzu, ktorá pláva. A deti sa zamýšľajú nad tým, prečo to pláva. Veď je to hornina. Kameň podľa učebnice má klesnúť na dno a ten pláva. Bavíme sa o sopkách. K téme samozrejme, keď sa bavíme o sopkách, liter až 2 octu, soda bikarbóna a môžu sa na lúke hrať, keď je teplo, môžu s tým striekať koľko len chcú. Je to super zábava. A pritom sa vlastne naučia nielen ako fungujú sopky, učia sa reakcie kyselín a zásad, učia sa ich podprahovo. Ja im nemusím povedať, že dnes je kyselná zásada. Učia sa, ako dve látky so sebou spoločne reagujú. Téma, ktorá patrí medzi moje obľúbené, je teda téma vrásnenia geologickej minulosti Zeme a podobne. Pričom nielen, že teda máme horniny, máme rôzne materiály, ktoré používame. Keď ukážete deťom pomôcky, ktoré ich nejakým spôsobom zaujmú, toto vie pochopiť už aj malý škôlkar. Zároveň, keď prejdeme k väčším deťom, môžeme si hovoriť o tom, že aké sú názvy jednotlivých živočíchov, v čom sa menili, ktoré z týchto nájdeme tuto vyvinuté. Môžeme sa postupne dostať až k človeku a hľadáme vlastne spoločné črty našich predkov, ktoré v nás zostali a snažíme sa prísť na to, ako to spolu súvisí. Prečo sme tam, kde sme teraz? Prečo sa nám menilo podnebie, ako sa nám menilo. Jednotlivé témy postupne rozvíjame a ideme do hĺbky. Toto nevieme nejako zladiť so štátnym vzdelávacím programom, pretože geológia Zeme je niekde na vyšších stupňoch, ale tie deti vieme, že dinosaury zaujímavé u škôlkarov. Ale keď by sme rozvíjali dinosaury u škôlkarov, tak nepasuje to k ničomu. Nikde ani v škôlke, ani na prvom stupni v podstate to není téma, ktorá by bola súčasťou niektorého z predmetov a pritom je to to, čo tie deti najviac zaujíma. Čiže toto je vlastne z môjho pohľadu jedna z vecí, ktorá je úplne ako keby v rozpore s tým vnímaním tých detí, s tým, ako to vnímajú dospelí ľudia. A pritom mi to príde od veci, aby sa tie deti to nenaučili. Ako sa hovorí, človek najviac pozná dinosaury, až keď má deti. No a aké máme príklady vzdelávania v extérii, takže tu je niekoľko fotiek, o ktorých budem teda rozprávať. Toto je teda vzdelávanie z príprav, takto v podstate vyzerá naša skupina. Už samozrejme vždy sa deti pomenia. Takto fungujeme už od škôlkarského veku môjho najstaršieho syna, to znamená, že momentálne je to asi 8 rokov, kde sme sa stretávali vždy ako mami, ktoré sme si vždy vybrali nejakú tému a predniesli to ostatným deťom. Vždy sme priniesli pomôcky a vždy sme sa o niečom porozprávali. Na konci vždy deti dostanú pracovný list. Pracovný list pre škôlkara samozrejme neobsahuje žiadne ťažké písanie, ale boli to jednoduché grafomotorické cvičenia. Obkresli žabu, nalep žabacie vajíčka, čo sú také tie očka, ktoré sa lepia na všelijaké tie zvieratka. Z tých sa robia krásne žabacie vajíčka. A tým, že dieťa chytá tie malé očka a lepí to, tak vlastne si perfektne trénuje ten pinzetový úchop a ďalej sa môže rozvíjať. Pritom deti vnímajú svet napríklad tých obojživelníkov, prípadne hociaké iné témy, aké sme ďalej rozoberali. Nie je problém na lúku vytiahnuť kľudne aj kreatívne tvorenie. Veľakrát sme namiesto pracovných listov mali nejaké strihanie, lepenie, maľovanie,
tvorba halloweenských masiek a podobne. Samozrejme, že to tam treba doniesť, že to treba odniesť. To znamená, že máme tu nejakú teda fyzickú robotu okolo toho. Lúka takisto po nás vždy ostáva čistá, bez problémov, všetko sa odnesie. Len je tam napríklad zase ten manažment, keď domov potom donesiem tašku, ktorá obsahuje plno strihancov a všetkého toho smeťa, treba to nejakým spôsobom to odložiť, vytriediť a na ďalší deň zase pobaliť niečo ďalšie. Toto bol príklad témy liečivých bylín, ktorú sme mali v zime, keďže v zime veľmi nie ako keby o čom. Navarila som čaj z asi 8 druhov bylín, ktoré mali deti dostať to na ochutnávku a mali hádať, ktorý čaj je z ktorej bylinky. A bavili sme sa o tom, ktorá bylina čo lieči. Liečivé rastliny sú v 2. alebo v 3. ročníku, ale nikdy to nemáte dané také, že by vlastne deti to mohli fyzicky nejakým spôsobom vyskúšať, pretože liečivé byliny najčastejšie rastú buď skoro na jar, alebo sú to potom letné byliny, kedy sú letné prázdniny, kedy sa tam deti v rámci školského programu nedostanú. Nie je problém vyrobiť čaj, to je jednoduchá záležitosť. Už je náročnejšie doniesť takých 8 litrov čaju niekam do lesa. V každom prípade deti vnímali teda farbu. Niektoré čaje sa dajú rozlišiť už len podľa farby. Vnímali chuť. Dala som im vyskúšať aj žihľavový čaj, z ktorého boli všetky nadšené, ale tak varovala som ich, pretože žihľavový čaj je celkom horký pre deti. Zabávali sa v podstate na tom aj najmenší, dokonca aj deti, ktoré majú problémy s príjmom potravy, sa nebáli vyskúšať, ochutnať čaj, ktorý teda nepoznali, pretože videli, že tá ďalšia skupina detí to ochutnala tiež. To znamená, že funguje tam taká tá jemná stádovitosť, že teda on vyskúšal, on je môj kamarát, takže ja mu verím, ja to vyskúšam. Mama je podozrievala, mama občas namieša nejaké lieky, ale kamošovi určite verím. Takže deti takto častokrát vyskúšali aj veci, ktoré by normálne neochutnali. Zároveň sme boli vonku, mali sme prechádzku, to znamená, že decka sa mohli vybehať, mali sme telesnú výchovu tým pádom, odfajkli sme si prvovku, prírodovedu a takisto vlastne mali z toho nejaký zážitok. Ďalší typ výuky, konkrétne na fotke mám asi 3-kilovú knihu. Nie je problém doniesť ani knižky von. Keď sa bavíme o oblakoch, ideálne, keď je úplne jasná obloha, čo sa podarilo niekoľkokrát po sebe. V každom prípade oblaky pozná každé dieťa, pretože chodia von, deti vedia, čo je to oblak, častokrát ho kreslia iba ako jednoduchú teda machulu nejakým spôsobom, ale keď im vysvetlíte, že tie oblaky, okrem toho, že môžu mať rôzny tvar, hovoria o niečom inom, deti si ich začnú úplne inak všímať. Toto sú barančeky, tie nám hovoria, že sa mení počasie. Toto je búrkový oblak, tam tie sú pekné, z tých nič nehrozí, tie sú v pohode, môžeme ísť kľudne na celodenný výlet. Popri tom sme sa naučili o tom, že teda teplý vzduch stúpa hore, studený vzduch klesá dole. Máme nejaké tie fyzikálne základy. Bavíme sa samozrejme o kolobehu vody, pretože oblaky sú základom pri kolobehu vody. To znamená, že napríklad donesiem misku, ktorá keď je teplé počasie, otočím ho hore dnom na trávu, kým dorozpráva miska je zarosená a deti to vidia v praxi. Že teda aj tie rastliny dýchajú, že tam tá voda v tom vzduchu je a vnímajú úplne iným spôsobom, ako keby sme si len nakreslili obrázok a bavili sa o tom, že toto je kolobeh vody v prírode. Na druhom obrázku, neviem, či to je úplne dobre vidieť, sú vlastne dve fľaše od horčice. Na spodku je modrý pohár, hore červený pohár. Je to vlastne jednoduchý pokus s teplou a studenou vodou, ako sa miešajú. To znamená, že donesiem v termoske horúcu vodu, donesiem vodu s ľadom a pomocou fólie ich postavím na seba. Do jednej vody som dala červené farbivo, do druhej modré farbivo, aby bolo odlíšiteľné, ktorá voda je studená, ktorá teplá. Podľa toho, ktorým smerom ich dám, raz mi zostane teplá hore a keď ich dám naopak, tak sa zmiešajú. Popri tom sa decká naučia, že keď miešame modrú a červenú farbu, vznikne nám fialová farba. Popri tom sa učíme teplá a studená, že je tam rozdiel v tej váhe. Keď im dám do ruky napríklad teplú a studenú, tam váhu nevedia rozlíšiť. Ale vnímajú, že keď miešame dve kvapaliny rôznej teploty, tak dochádza k istej výmene. Keď dám do jedného pohára, im dám sladkú vodu, do druhej dám slanú vodu, pretože pri tej téme sme sa bavili o morských prúdoch, tak sa naučia, že tá slaná je ťažká. Je ťažšia a je to fyzicky cítiť. A takisto máme teplú a studenú vodu, máme slanú a sladkú a tak vznikajú morské prúdy. Pri morských prúdoch ďalej vieme nadviazať na zmenu podnebia, pretože morský prúd so sebou ťahá vzduch.
Čiže opäť sú to témy, ktoré prepájame, čo všetko spolu súvisí, kdežto keby sedeli v škole, nikdy to takto nedostanú pokope. Nie sú prepojené morské prúdy, nie je prepojená atmosféra. To sú samostatné témy, ktoré tie deti síce vidia v atlase, že sú tam nejaké čiary, ale nie je to navzájom poprepájané. A pokiaľ my neprepájame, tie deti nevnímajú súvislosti a nevedia potom odvodzovať jednotlivé veci, čo napríklad sa potom neskôršie môže ukázať na fyzike. Že nevedia si odvodiť, čo spolu súvisí a čo spolu nesúvisí. Príkladom absolútneho freestylu je prechádzka po lese, keď nájdeme napríklad takýto odkryv koreňov. Môžeme hneď nadviazať. Dole vidíme nejakú pôdu. Bavíme sa o nej, že má tam nejaké hrdzavé fľaky. To znamená, že je premývaná vodou. Korene držia tú pôdu pokope. Keď je to odkryté, keď tam nie sú korene, tak tá pôda sa odmýva. Je tam vidieť odmývanie. Vidíme eróziu. Na druhej strane vidíme dôležitosť toho stromu, ktorý svojimi koreňmi drží tú pôdu pokope. Čiže keď máme niekde stromy, vieme, že tam tie svahy sú pevnejšie. Oproti tomu svahy, ktoré nemajú stromy, sú náchylnejšie na eróziu. V tých koreňoch žije kopec všelijakého hmyzu. To znamená, že deti môžu pozorovať, čo všetko tam žije, pre aké živočíchy je to dôležité. Opäť je to prepájanie predmetov, ktoré ale nie sú súčasťou napríklad 1. stupňa vzdelávania v podstate vôbec. Nehovoriac o tom, že je to teda nejaká tá telesná výchova, aby tam vyliezli. Zatmenie slnka. Pred pár rokmi dozadu všetky deti v podstate boli v škole, ktorí boli školáci. Domškoláci si to mohli v pohode vychutnať. Učili sme sa pritom jednak samozrejme pohyb vesmírnych telies, kedy dochádza k zatmeniu. Učili sme sa, prečo je dôležité chrániť si zrak. Učili sme sa, prečo zatmenie slnka ovplyvňuje teplotu, pretože to cítiť, keďže sa na chvíľku ochladí. A opäť prepájame viaceré predmety naraz, ktoré deti, ktoré sedia v škole, sa môžu len technicky naučiť. Je úplne inak vnímané aj z pohľadu detí, keď si to mohli zažiť, keď potom hovoria, že jaj, to je vtedy, keď my sme tak pozerali. Alebo že jaj, vtedy, keď niečo. Keď ideme na huby, vždy nosím so sebou tieto krabičky, teda nie iba na huby, ale nosíme to v podstate stále, pretože minimálne najmladší je fascinovaný všetkou malou háveďou, ktorú sa teda ešte musím doučiť. Ale skúma. Tieto krabičky sú v podstate úplne jednoduché zariadenie, ktoré obsahujú, okrem toho teda, že to vieme uzavrieť toho živočícha, obsahuje to zväčšovacie sklo. To znamená, že nie len to, že máme tam živočícha. Učíme sa napríklad o to, že preto je ten vrch perforovaný, pretože tí živočíchy potrebujú dýchať. Učíme sa, ako funguje šošovka, pretože vlastne lupa je šošovka. To sú veci, ktoré z boku sa dá pozrieť vlastne do pravého uhla, tam je šikmé zrkadielko. Decká vnímajú, ako funguje vlastne základná optika. A to vedia popísať už malé deti škôlkari a pritom je to v podstate učivo fyziky až vo vyšších ročníkoch. Na pravom obrázku je vlastne vyliata Morava na lúke, to znamená, že vieme sa bezpečne prechádzať po vode, pretože je pod nami lúka a zároveň sa rozprávame o záplavách, rozprávame sa o tom, aké dôležité sú záplavy pre poľnohospodárskú krajinu, čo je to poľnohospodárska krajina, ako vplývajú záplavy na živočíchy. Konkrétne na tomto mieste sme našli veľmi veľa plávajúcich mravcov. To znamená, že oni sa reťazili tie mravce, chytali sa stebiel, chytali sa potom nôh a podobne. To znamená, že videli sme, ako jednotlivé živočíchy reagujú na to, keď sú záplavy. Niektoré sa tam utopia, niektoré vedia odkráčať, niektoré vedia v pohode preplávať. Nie je to pre ne problém. Decká pomocou zážitku vnímajú a zapamätajú si, ako jednotlivé živočíchy, ako jednotlivé procesy fungujú. Pretože keď vidíme takúto záplavu, je to úplne iné, ako keď sa o nich učíme napríklad z učebnice. Alebo keď to už následne vidia v učebnici, tak už si to vedia spojiť, že aha, to bolo niečo a to sme si zažili. Obyčajná zimná prechádzka, keď sme našli lavínový svah, na ktorom bola teda už spadnutá lavína, po ktoré okrem toho, že bolo treba vyliesť, čo bolo fyzicky náročné, to znamená, tu máme hneď telesnú výchovu, bolo treba špekulovať nad tým, kam stúpiť, aby sme sa neprepadli, pretože vieme, že pod niektorými tými snehovými nánosmi bývajú vzduchové medzery a potom sa človek môže prepadnúť. Hneď sme sa mohli rozprávať o horských záchranných službách, zopakovali sme si záchranné zložky, aké majú telefónne čísla, čo treba robiť v prípade, že by niekoho zasypala lavína. To sú veci, ktoré sú vlastne praktické do života, pokiaľ by teda boli turisti a ďalej by si chceli chodiť do hôr a v snehu a podobne. A učia sa vnímať tieto veci okolo seba z praktického hľadiska, pretože nie je to o tom, že keď pôjdeme do hôr, musíme si zapísať, ale zažil som, videl som, vyskúšal som a na základe toho si pamätám.
Takisto sa učia vnímať, že teda najmladší je pozadu a učia sa ísť s ním. To znamená, že dáme na ňoho pozor, keď napríklad nejde také, že ja s ním niekam vyleziem, berú ho za ruku a idú s ním, vnímajú to, že je tam mladšie dieťa, o ktoré je potrebné sa postarať. Čím sa zase dostávame napríklad tej rodinnej výchove, kde teda tie deti sa učia vnímať menšie deti. V domškoláckych skupinách, ktoré sú teda vekovo pestré, sa častokrát stáva, že napríklad mami sa rozprávajú a staršie deti, alebo teda všetky deti sú v nejakom hľúčiku a staršie deti sa bez problémov postarajú o tie mladšie deti. Akýkoľvek problém, požiadavku, čokoľvek tí menší majú, tak tí starší to automaticky vedia bez problémov zmanéžovať a maximálne nám prídu povedať. Častokrát sa nám stáva, že keď na ihrisko príde skupina školákov alebo škôlkarov, tak to je ako keby išla diaľnica. Že nevidím, nepočujem, idem, vidím hojdačku, teším sa, že po celom dni idem niekam a častokrát tie malé deti doslova, že prevalcujú. To sa nám pri domškoláckej skupine napríklad nestáva, pretože oni stále vedia, že teda niekde vedľa nás sa motá brat, sestra, súrodenec alebo kamarát, brat, podobne a vnímajú tie malé deti. V školáckych skupinách sa toto bohužiaľ vôbec nestáva. Keď je nejaká škola alebo škôlka, hovorím, že vypustená na ihrisko, či už je to po škole, niekde vybehnú všetci naraz, tak veľmi málo kedy sa stane, že si niekto všimne iné dieťa v skupine. Pri domškolákoch naozaj táto časť funguje, musím povedať, že bezproblémovo. Čokoľvek sa stane, tak vždy niekto ďalší príde povedať. Aby sme nehovorili o prírodných veciach, tak úplne napravo máme vlastivedu. Tí, čo ste z Bratislavy, tak toho leva možno poznáte. To sa nachádza na nábreží v blízkosti bývalého PKO. Je to vlastne socha leva postavená z pneumatík, čím úplne krásne vieme prepojiť výtvarnú výchovu, to znamená umenie a recykláciu, to znamená environmentálnu výchovu. Že odpadový materiál nemusí vždy skončiť iba na skladke, že sa z neho dá niečo nové vytvoriť. A teda nemusí to byť len umelecká časť, môže to byť niečo praktické. A už potom ďalej rozvíjame tú tému, že vlastne pneumatiky sa dneska melú už aj do asfaltu. Že nie je dobré veci vyhadzovať, pretože ten odpad sa nám niekde kopí, že tá zem je iba jedna. Ale že na ideálnom prípade tie vlastne materiály používame stále dokola a zahrňame ich do nejakého cyklu. A učíme sa, že vytvárať čo najmenej odpadu. To znamená, že úplne obyčajná prechádzka po meste, keď nájdeme niečo zaujímavé, sa môže zmeniť na vlastne hodinu výuky niečoho, čo tie deti zaujme a vieme to rozvíjať potom v podstate do nekonečna. A skončíme vtedy, keď to deti prestane baviť. Uprostred je úplne jednoduchá vlastiveda, keď je téma Poznaj svoje mesto. V učebnici je Ako nájdeš cestu na poštu, tak v našom prípade deti dostanú mapu a dones ma na poštu. Na tej mape majú nakreslené, kde pošta je, dostanú do ruky kompas a majú hovoriť, kadiaľ ísť. V prípade, že sa nachádzame na kopci, majú vybrať aj napríklad na to znamená, že musia si uvedomiť vrstevnice, samozrejme, o ktorých sme sa predtým rozprávali. Keď sú moc nahusto, tak tá diaľ nechcú ísť, keď sú ďalej od seba, vnímajú, že tá mapa nám niečo hovorí. Rovnako sme vlastne tvorili plán. Tretiaci majú tvorbu plánu, to znamená, že aký je rozdiel medzi mapou a plánom, ako si vytvoriť plán. Najčastejšie majú v zadaní plán vlastného bytu. V našom prípade teda tvoríme plán centra mesta, pretože tadiaľ teda najčastejšie chodíme. To znamená, že dostanú mapu, kde sú ulice a domčeky a do toho zakresľujú. Tadiaľ to sme išli, tu bol obchod, tu bola pošta, tu bola galéria a o mnoho ľahšie sa im to naučí, ako keby si to mali vlastne len v učebnici v lavici zapisovať. Pretože to zažili, to museli vymyslieť. Napríklad majú za úlohu navrhnúť vlastné značky pre jednotlivé tieto inštitúcie a tým, že si to odšlapú, majú to v tých nohách, tak potom napríklad si vedia ohodnotiť, to bolo moc ďaleko, to bolo blízko, tu sme sa najedli a odtiaľ toto zase bolo v pohode. V momente, keď im to prestane, keď ich to nie, že prestane baviť, ale keď už toho je veľa, vieme to jednoducho vypnúť, dosky vieme odložiť a môžu behať, chodiť, kráčať, nájdeme si ihrisko, vieme adekvátne zareagovať na tie potreby, ktoré potrebujú. Príklad vodopádu z ľadovateľa, to bolo na Záhorí. Kamarátka mi dala tip, že je tam zamrznutý vodopád. Poďme sa na to pozrieť. V vodopádu sa išlo cez zamrznutú mokrať. To znamená, opäť sa deti učili, ako sa chodí po ľade. Ako sa chodí po ľade, ktorý pod vami praská. Ako sa vyhnúť, alebo ako si všimnúť, ktorý ľad je bezpečný, ktorý ľad nie je bezpečný. Čomu sa vyhnúť, keď chodíme po mieste, ktoré nám nie je známe. Ako vzniká ľadopád, aké sú prípade nástrahy toho ľadopádu, že jednotlivé tie cencule sa môžu ulomiť,
To sú veci, ktoré deti veľmi bavia. Čokoľvek sa týka ľadu, to majú v podstate všetky deti radi, či je to sneh alebo ľad. To sú v podstate nekonečné hry. Vieme sa o tom aj do nekonečna rozprávať a oni sa pritom vedia do nekonečna vyhrať. A pritom, ako sa s tým hrajú, ako okolo toho chodia, oni si zapamätávajú postupne jednotlivé tie procesy a kedykoľvek sa k tomu vedia vrátiť. Keby som im ukázala túto fotku, tak im povedia, že tam chcú ísť aj práve teraz a v apríli už teda moc ľadu nenájdeme, ale ako prvá myšlienka bude, že Ježiš, to bolo super, poďme tam. Takže vytvárajú si aj vnímanie toho priestoru. Pokiaľ to my napríklad priraďujeme, dostanú mapu a jednotlivé fotky majú priraďovať k miestam, ktoré sme videli. To znamená, že nie je to len to, že ako my sme sa učili, že v Trenčíne, že to bolo mesto módy, v Púchove sa vyrábali pneumatiky, ale tam sme boli a dám si tam fotku, tam sme boli, dám si tam fotku a vytvárajú si oni vlastne v hlave mapu tej krajiny, v ktorej žijú a ktorá sa im viaže k nejakým zážitkom. Ako náhle vy im učivo spojíte so zážitkom, je to pre nich o mnoho cennejšia informácia alebo o mnoho cennejší zážitok ako to, keď si to len prečítajú a popisom, keď to zahodíme, ako väčšina z nás sme zahodili do koša. Ako hovorím, ja niektoré veci som sa na základke učila len preto, aby som ich potom vedela vysvetliť svojim deťom a odtedy som ich nikdy nepoužila. Takže, aby som to zhrnula, čo potrebujeme k vzdelávaniu v exteriéri, tak v prvom rade je to vôľa a odhodlanie, že takto to chcem robiť a je to presvedčenie, že takto je to správne. V podstate každý z rodičov, kto má deti, tak chce pre svoje deti to najlepšie. Mne to tak zatiaľ vyšlo, že toto je niečo, kde ja viem spojiť aj to, že teda chalani sú dynamickí, chcú behať, chcú byť vonku a zároveň im viem popri tom niečo odovzdať. Verím tomu, že toto je jedna z vecí, ktorá je z ich pohľadu pre nich, pre ich vývin, pre to, ako oni teda napredujú, jedna z najlepších. To, že píšu napríklad málo. Môžeme sa baviť o tom, áno, písané písmo poznajú, pretože ho poznať musia, ale nepíšu ním. Keby som sa teraz spýtala, kto z vás píše spojitým písaným písmom, tak asi tiež nedostanem veľa pozitívnych odpovedí. V dnešnej dobe počítačov v podstate najviac sa používa písanie do WhatsAppu, na Facebook a podobne. Väčšinu zvyšného textu píšete buď do počítača, alebo ho diktujete do počítača. To znamená, že ja si v súčasnosti myslím, že deti sa nepotrebujú učiť toľko písať fyzicky, pretože to budú za nich robiť technológie. Venujeme sa tomu, čo potrebovať budú. Technológie samozrejme doma využívajú, vedia ich používať. To, čo oni potrebujú k svojmu životu, je chápať súvislosti. Aby sme sa nedopracovali k tomu, že máme nejakú plochú zem, pretože keby som to povedala mojim deťom, tak povedia, že nemáme plochú zem. Pretože si to už vedia už v súčasnosti odvodiť od mnohých faktorov, od mnohých zážitkov, ktoré zažili. A takto riešime nie len teda fyzickú geografiu, alebo ako to mám nazvať, ale takisto sa zaoberáme politikou. Napriek tomu, že môj najstarší je len piatak, tak preberáme spolu politiku. Riešime, čo s čím súvisí a prečo sa dá alebo nedá zariadiť. Že tie politické situácie sú komplikované. Riešime ich samozrejme tak, aby tomu oni rozumeli. Sú veci, ktoré proste sú pre nich ešte príliš komplikované a viem, že by to oni neboli schopní pochopiť, ale vedia, že sú veci, ktoré sa nedajú urobiť, že hneď. Len preto, že si myslím, že je niečo dobré, neznamená, že sa to dá hneď aplikovať v praxi z pohľadu legislatívy, pretože tam sú nejaké kroky, ktoré kým sa splnia, tak oni budú dospelí. Ak sa vôbec splnia. To znamená, že vnímajú ten svet a takisto vnímajú to ako veci, ktoré vedia ovplyvniť a veci, ktoré nevedia ovplyvniť. Veci, ktoré ovplyvniť vedia, sa snažíme im vštepovať tak, aby ich ovplyvňovať aj chceli. A veci, ktoré nevedia ovplyvniť, pretože buď sú mali, alebo je to niečo, čo je proste úplne mimo ich záber, alebo čokoľvek, tak vlastne ich učíme žiť s tým. Aby, jasné, že my sa snažíme pre tie deti čo najlepšie, ale aj oni dochádzajú k všelijakým negatívnym situáciám, konfliktným situáciám a potrebujeme ich naučiť ich riešiť. Keď sa niečo deje, aby to neostalo tom, že ja som nahnevaný a tam to skončí, ale snažíme sa ich viesť tomu vysvetliť, čo z čoho vyplýva a ako ďalej s tým pracovať. Takže v tomto bode vám ďakujem za pozornosť. Na záver mám obrázok opäť jednej spontánnej akcie, kedy najmladší strieľal z prachu a guličky postrácal. Tak sa deti naučili, čo je to rojnica. Postavili sme ich do radu, toto je ronica, takto sa vyhľadávajú nezvestní a zrazu deti opäť majú zážitok úplne z niečoho iného. Už sa naučili, že existuje nejaké slovo ronica, už sa naučili, ako to funguje a pritom to bolo len také, že poďte nájsť pomôcť postracené loptičky. Takže ďakujem vám za pozornosť
Ak máte nejaké otázky, rada ich zodpoviem. Ja mám jednu otázku. A ja by som sa ťa chcela spýtať, toto vzdelávanie v extérii je fantastické a strašne inšpiratívne, ale podľa toho, ako ťa počúvam, tak vidím, že to kladie aj veľké nároky na rodiča. A ja strašne veľa z tých vecí, ktoré ty rozprávaš, napríklad neviem. Máš nejaké rady pre rodičov, ktorí by chceli praktizovať vzdelávanie v exteriéri, ale proste vedia, že niektoré veci neovládajú. Ja viem, že si ich môžem doštudovať, ale určite nebudem v tom taký expert napríklad. Pokiaľ není v možnostiach to doštudovať, tak ideálne sa ako domškoláci sieťovať. Lebo čo bolo vlastne to také organizované vzdelávanie, tak vlastne to je skupina približne 10 až 15 rodín, ktoré sa stretávame, kde vlastne tie témy, ktoré sú prírodovedné, napríklad teda viem podchytiť ja. Najčastejšie matiku slovenčinu si každý rieši sám o sve, lebo však každý dieťa má iný prístup k týmto predmetom, ale tie prírodovedné predmety si vieme proste podeliť. Vždy sa nájde niekto, kto to vie a jednoducho sa treba len spojiť, treba sa zosieťovať, nájsť niekoho, kto to vie, kto to robí, kto to chce robiť. A keď potrebujete niekto pomôcť so sieťovaním, tak na našej stránke Domáca škola.sk sú aj spôsoby, ako sa sieťovať. Ďakujem. Tak ak je to všetko, tak ešte raz vám ďakujem. Prajem pekný zvyšok dňa.